Zima, ako sa hovorí, klope na dvere, aj keď sa teda možno ešte neprejavila, ale možno najbližšie dni nás všetkých to čaká a hlavne samozrejme tých, ktorí sa starajú o údržbu ciest a chodníkov a ja práve preto som navštívil najkompetentnejších v meste Žarnovica a to je riaditeľ mestského podniku služieb, pán Gúčik. Takže vitajte u nás v relácii. Ďakujem. A teda poďme sa porozprávať práve a samozrejme v prvom rade o tej zimnej údržbe. Teda ako ste vy pripravení na zimu? Dúfajme, že nepôjdeme v tom štandardnom trende, že zase nás niečo prekvapilo. Myslím si, že techniku sme pripravili na výkon zimnej údržby, ale nejaké vysvedčenie by som povedal, alebo bilancia, či sme sa dobre pripravili a či sme zimu zvládli, budeme môcť posudzovať alebo vyhodnocovať niekedy možno v marci, alebo keď sa celkové ukončí zimná údržba, tým pádom narážam na to, že už nebude sneh a možno nastúpime do tej druhej fázy a to je údržba ciest po zimnej údržbe. Mm-hmm. Ale myslím si, že to je ešte ďaleko. No, dobre, aké vysvedčenie vám v tomto zmysle vystavujú zvyčajne po zime občania? A teda, poučili ste sa? Tak ťažko povedať, či sme sa poučili. Ja vychádzam stále z jednej veci, že vždy, to je jedno, či poviem z 10 alebo z 20 alebo zo 100 ľudí sa nájde možno 1, 5 alebo 10, ktorí nie vždy budú so všetkým spokojní. Zimnú údržbu v podstate máme tendenciu, alebo na zimnú údržbu máme tendenciu používať stále tých istých pracovníkov, ktorí sú nejakým spôsobom už zbehli v danej veci a poznajú ten systém. Nie vždy je to samozrejme ideálne. A v podstate aj to, čo som pred chvíľočkou povedal, že nie vždy všetci sú so všetkým spokojní. To, že sa od minulého, myslím si, že dobre hovorím, od minulého roku v podstate nadobudol platnosť alebo účinnosť zákon, v rámci ktorého sú obce a mesta zodpovedné aj za údržbu chodníkov, čo myslím si, že nie sme jediní, ktorým to robí určitý problém, pretože jedna vec je to nárast potreby techniky a na druhej strane aj nárast potreby ľudských zdrojov na túto činnosť, čo nie vždy sa dá nejakým spôsobom naplniť, pretože na mestskom podniku je určitý stav zamestnancov, ktorých môžeme na toto použiť. Aj keď v prípade toho, že nám pribudli chodníky, čo si myslím, že tiež nie je malá záťaž alebo malý nárast, hlavne na tú fyzickú prácu, pretože skladba chodníkov, myslím tým teraz šírkový profil tých chodníkov je rôznorodý, čiže nie každé zo zariadení alebo z techniky, ktorou disponujeme, je možné tie chodníky udržiavať, čiže končí to nakoniec tou klasickou lopatou a tým človekom. Toto by som v tomto okamihu bral ako kľúčové a to je dostupnosť ľudskej sily alebo pracovníkov, pretože na údržbu ciest a odhrňanie snehu z ciest je vždy priestor s niekým kooperovať. Hej, myslím teraz externý. Vieme, že je tu veľa súkromníkov, ktorí majú
techniku, hlavne traktory s radlicami a vedia nám pomôcť, ale otázka chodníkov vždy, by som povedal, zostane na nás. Snažíme sa v tomto smere nejakým spôsobom spolupracovať práve s mestom a s menšími obecnými službami, ktoré v rámci aktivačných pracovníkov disponujú určitým počtom ľudí. Dialo sa to v podstate aj minulý, alebo lepšie povedané tento rok na jar, kedy nám pomerne často pomáhali s odrňaním snehu. Existujú na to aj projekty prostredníctvom úradu práce. Problém je tu trošku v tom, že žiadateľom o túto formu podpory môžu byť v podstate len mesta a obce. My nemôžeme do tohoto vstupovať. Možno už, keď sa rozprávame o tých ľuďoch, možno využijem túto príležitosť a oslovím občanov, ktorí by mali záujem si nejakým spôsobom privyrobiť. Mne je to jedno, či sú to dôchodcovia, ktorí sú ešte, povedal by som, v nejakom alebo fyzicky zdatní ešte, že by mali záujem nám pomôcť. Samozrejme, chceme to zadarmo, aj bolo by to normálne platená činnosť postavená na určitej forme, či už dohody alebo brigádnickej činnosti, alebo eventuálne mladých ľudí, ktorí dneska boli doma, poviem to tak, aj keď možno nadnesenie, hej, možno ich viac zaujíma počítač, tablet alebo mobilný telefón. Ale jednoducho je to nejaká forma, kde by si mohli privyrobiť, či študenti alebo dôchodcovia. A čo by teda robili konkrétne? Ak by... No tak jednalo by sa nám hlavne o pomoc pri odhrňaní chodníkov a čistení chodníkov, pretože hovorím, to je taký dosť kritický bod v rámci zimnej údržby a práve v súvislosti s tým, že tie chodníky spadli do kompetencie alebo do povinnosti obcí alebo miest. Čiže vyslovene tá manuálna robota v prípade sneženia, myslím si, že už je to potom len vec koordinácie v prípade, že by sme disponovali takouto skupinou ľudí, ktorí by mali záujem, jednoducho by sa rozčlenil nejakým spôsobom rajón, možno ľudia zo sídliska by nám pomohli v sídlisku, ľudia možno v rámci individuálnej bytovej výstavby, že by nám pomohli tam, takže možno je to v tom, z môjho pohľadu v tomto okamihu nejaký apel alebo prosba. Určite je to prosba, cesta, riešenie k týmto návalovým. Jednoducho varujeme sa potom zbytočným stresovým situáciám. V podstate ešte keď by som zhrnul tú zimnú údržbu, tak rámcovo existuje plán údržby zimnej, v ktorom sú zadefinované určité trasy, ako tá technika postupuje. Bohužiaľ, ako nevyvarujeme, alebo lepšie to nie je ani, že vyvarovať sa, ale jednoducho, to, keď padá sneh v Žiarnovici, väčšinou padá všade. Čiže tá technika ide určitým postupom, alebo teda zabezpečuje tú údržbu na základe určitého postupu, práve toho harmonogramu údržby. Takže možno by som touto cestou chcel poprosiť ľudí, aby koľkokrát nespôsobovali zbytočnú paniku a stresy. Pozrite sa, my sme tu na to, aby sme toto riešili. Čiže keď a v konečnom dôsledku moje číslo je verejné, a pána Gondku, ktorý je v podstate môj zástupca, takisto. Čiže ak niekto zavolá mne, nie je problém mu
vysvetliť alebo operatívne riešiť alebo aspoň navrhnúť riešenie, kedy a v akom časovom slede alebo ako rýchlo sme to schopní odstrániť prípadný nedostatok. Hovorím to na margo toho, že ľudia koľkokrát zbytočne vyvolávajú námesto, už nechcem povedať, či pani prednostke, primátorke alebo viceprimátorke, ale my už v náväznosti na to dostávame len možno sprostredkované nejaké informácie, ktoré práve tie koľko razy vyvolávajú zbytočný stres a napätie medzi nami a mestským podnikom, či si my robíme dobre alebo nerobíme dobre svoju robotu, takže... Čiže vlastne hovoríte, aby keď už tak volali rovno vám. Samozrejme. Ne? A možno ešte lepšie by bolo, existuje niekde asi na internete práve tento plán, kde by si to eventuálne mohli pozrieť, kde si pozrú, že áno, tak najprv musia spraviť túto ulicu a potom prídu k nám. Veď som v podstate, myslím si, že som hovoril, že existuje plán. Ja som nepovedal. Áno, ja som povedal, že je verejne dostupný. To znamená, na našej stránke webovej je ten plán údržby zimnej. Takže jedna vec je si otvoriť internet a pozrieť si ho. Aj keď na druhej strane si myslím, že nie každému sa to chce. No, jednoduchšie je zdvihnúť telefón. No, tak hovorím, ja nemám nič proti tomu, ja som 24 hodín na telefóne, ten telefón nevypínam, dokonca ani počas dovolenky, takže myslím si, že nikdy som nikoho neodmietol, alebo niečo podobné. Vždy som si vypočul ten problém, ktorý bol a snažili sme sa ho v tom okamihu riešiť. Viete, ja budem úprimný, neuznávam, to by možno nevyznelo dobre, ale Facebook ako komunikačné médium, ja tam napríklad nie som. Hej, čiže to, či sa tam volakto o niečom rozpíše, viete, paradox je v tom, že nie je vždy ten iniciátor niečoho na tom Facebooku dopadne najlepšie. Lebo niekto s ním súhlasí, potom tam reaguje niekto úplne v inom merítku, alebo teda úplne opačným spôsobom. Takže hovorím, ak, tak telefóny sú. Prípadne mail. Alebo po prípade mail. Viete, len preto hovorím ten telefón ako niečo rýchlejšie, pretože sneh padá aj cez víkend. Na margo toho, čiže ja sa možno k tým mailom dostanem v pondelok a v pondelok už je kapárne neskoro na to, aby sme niečo riešili. Preto hovorím, že z hľadiska operatívy ja nemám problém hocikedy ten telefón zdvihnúť a riešiť. Dobre, takže aby sme to tak nejak zhrnuli a uzavreli, nemáte, tak som pochopil v tejto chvíli, nemáte o nič viac techniky ani o nič viac ľudí ako minulý rok. Čiže až na to teda, že samozrejme ste ochotní pribrať nejakých kvázi brigádníkov, ale môžeme čakať obdobnú údržbu ako po minulé roky, áno? Máme, no v podstate hej, ale s tým, že predbežne máme dohodnuté alebo poriešené napríklad Revírske podzámčie, inou osobou alebo subdodávkou, to nazvem, firmou, ktorá by sa nám starala o zimnú údržbu Revírskeho podzámčia s tým, že z našej strany sme zabezpečili posypový materiál a oni majú na to techniku, aby nám tie cesty, koľkokrát sú to viac necesty, by som to nazval, aj myslím tým smerom k zveroparku alebo z tej opačnej strany okolo hradu. Čiže tie nespevnené. Sú to náročné úseky, hlavne časovo, lebo aj keď musíme to, ale ide traktor s plúhom
možno 2 km kvôli jednému domu, ale bohužiaľ aj tam ľudia bývajú a jednoducho to spadá do toho harmonogramu. Takže to by sme v podstate mali poriešené. Jednu prímeskú časť, Žarnovickú Hutu, v podstate nevidím problém. Tu máme v dostatočnej blízkosti a sú to väčšinou spevnené cesty asfaltovej. Čo sa týka Lukavice ako mestskej časti, tam máme v podstate s pánom Barboríkom, alebo mestom a s pánom Barboríkom dohovor, že ten prvý zásah nejaký, ak to tak nazvem, myslím teraz v prípade nejakej Poladovice, je tam zabezpečený posypový materiál, robí to už viac rokov, takže vie, ktoré úseky sú problematické, ale napriek tomu v prípade sneženia tam ide od nás sypač, pretože musí zabezpečiť prejazdnosť cesty, hlavne kvôli autobusu. Hej, takže, a hovorím, a už otázka mesta, tu prioritne riešime v rámci vlastnej réžie alebo v rámci našich technických prostriedkov, ale aj tu máme zabezpečené ešte výpomoc. Takže dúfam, že dúfajme, že tento rok, že nebude tuhá zima a nebude často padať sneh. Tak zatiaľ aspoň podľa nejakých predbežných hlásení, myslím teraz, čo sa týka počasia do konca roka, údajne nemáme očakávať nejaké nápory snehové. Myslím si, že nie je zdravé ani to, že je dneska 7-8 stupňov, čo nemyslím zdravé voči nám, ale možno voči tej prírode. Dobre, tak pre túto chvíľu ale si prajeme aj vy, aj my, teda dobrú zimu. Vieme, o čom sme rozprávali, čo znamená dobrá zima pre nás všetkých. A ja ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem. Ešte by som všetkým občanom chcel popriať pekné sviatky. Bolo by dobre, keď boli trošku aj biele. Čož je to také kontraproduktívne. Z vašich úst to znie. Pre nás možno viac roboty a už ten sneh sa nepýta, či je štedrý deň, alebo je prvý sviatok Vianočný, alebo Štefana, alebo je Silvester, nový rok. Jednoducho tie cesty treba dať do poriadku, preto hovorím, že je to také, že pre koho dobre, ale každopádne pre ľudí. Ste prajní napriek tomu, že vám tu bude spôsobovať problémy. Problémy, tak, ale tak fajn. To sme tu. Tak aj vám všetko dobré a ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.